Pod gestiou Národnej turistickej centrály Maďarska a maďarského turizmu na Slovensku sa v Košiciach uskutočnila prezentácia, ktorej cieľom bolo predstaviť turistický potenciál mesta Nyíregyháza. To je vďaka vzdialenosti len 150 km od Michaloviec vyhľadávanou destináciou mnohých Zemplínčanov. Láka svojou príjemnou atmosférou, čulým životom centra, množstvom umeleckých pamiatok, bohatou kultúrou a v neposlednom rade svojou pohostinnosťou. Hodné je tak pre rodinné, ako aj pre školské výlety. Najväčším lákadlom Nyíregyházy je známa liečivá voda, ktorá sa nachádza v príjemnej rekreačnej časti mesta Šoštó. Jej najväčšou atrakciou je kúpeľný komplex, ktorý sa skladá z kúpeľného domu, prírodných jazier, termálneho kúpaliska a z akvaparku Aquarius. Jeho súčasťou je termálny svet, ktorý je obľúbeným relaxačným miestom. Regeneráciu tu zaisťujú termálne bazény, výrivky, knajpov bazén a saunový svet. Na samotnej prezentácii informovali zastupcovia mesta a turistických organizácií, zastupcov cestovných agentúr a médií na Slovensku o atrakciách mesta Nyíregyháza a odpovedali na konkrétne otázky týkajúce sa vycestovania Slovákov. Podujatím sprevádzala Silvia Renáčová z Kancelárie maďarského turizmu. V úvode prezentácie osobne vystúpil primátor mesta Nyíregyháza Ferenc Kováč. Sledujeme nárast ubytovaných turistov zo Slovenska v období 2013 až 2014. Oblasť Severnej Veľkej Nížiny sa radí v Maďarsku na 4. miesto podľa obľúbenosti slovenských turistov, počte prenocovaní za hlavným mestom Budapešť a jej okolím, západným Zadunajskom a Balatonom. Ročne v Nyíregyházy prenocuje viac ako 10 000 turistov. Nárast predstavuje 14% oproti minulému roku. Podobne rástla aj návštevnosť z Poľska a Rumunska. O turistike v regióne Severnej Veľkej Nížiny informovala riaditeľka regionálneho marketingu Ilona Katona. Pre kanceláriu regionálneho turizmu pre oblasť Severnej Veľkej Nížiny Maďarska, konkrétne aj pre mesto Nyíregyháza, ktoré je župným sídlom župy Satmarskej, pri nás je veľmi dôležité, aby sme prezentovali náš región a povedali o novinkách. Najzásadnejšou črtou tohto regiónu, tejto turistickej destinácie je práve to, že tento región sa mimoriadne dynamicky a vo veľkom tempe rozvíja a preto sme považovali za dôležité, aby sme v okolitých miestach predstavili atrakcie a novinky, ktoré sú u nás dostupné a mohli by byť zaujímavé pre návštevníkov. V našej turistickej destinácii sú slovenskí turisti mimoriadne cenení a oceňovaní a poskytovatelia cestovného ruchu u nás v Maďarsku sú pripravení na to, aby v jednotlivých pohostinstvách, ubytovacích zariadeniach, kúpeľoch, kúpaliskách poskytovali informácie v ich rodnom jazyku. Zoologickú záhradu v regióne predstavil jej riaditeľ László Gajdoš. Výnimočnou udalosťou v poslednom období bolo pre ňu najmä narodenie malého sloníčaťa. Od roku 2010 tu tiež funguje oceánárium, kde si môžu návštevníci v priehľadnom tuneli prezrieť živý svet Indického oceána. V našej zoo sa nachádza mimoriadna zbierka chránených druhov zvierat. Sme súčasťou programu, ktorý sa venuje záchrane európskych zvieracích druhov, z ktorých je u nás približne 100. Za veľký úspech považujeme najmä skutočnosť, že sa nám títo druhy darí nielen chovať, ale aj rozmnožovať. Spomenul by som tiež iné atrakcie našej zoologickej záhrady, ako sú tulenia show, jazda na ťavách či opičí les. O aktivitách v meste informovala prítomných zástupkyňa turistického destinačného manažmentu Nyíregyházy Mariana Furkone-Szabo, ktorá nezabudla všetkých Slovákov pozvať na návštevu tohto výnimočného mesta. Do pozornosti detí by som takisto určite dala aj palác Kocie, ktorý je u nás v našom meste Nyíregyháza. Ide o palác venovaný Lego hrám, kde je množstvo Lego kociek, kde sa môžu deti zahrať. Ďalej by som určite spomenula aj múzejnú dedinku, ktorá je jedinečná svojho druhu a je jediná vo voľnom priestranstve na území severovýchodného Maďarska.